Zaujímaš sa o politickú situáciu na Slovensku? Ale áno, zaujímam. A skadiaľ berieš informácie? A tak väčšinou z portálov na internete a tak podobne, keď čítam správy. Moc sa tomu to nevenujem. Úprimne sa nezaujímam o politiku, ale určite pôjdem voliť a asi sa rozhodnem intuitívne alebo po rozhovore s rodičmi. To vôbec. Tak určite áno, budeme tu žiť v tejto krajine, takže určite chceme vedieť, že kto nám bude vládnuť ďalej. Súhlasím s môjim brachom. Súhlasím aj ja. Ale nie, každodenne. Občas si pozriem nejakú televíznu reláciu. Uha. Ani nie, to ako nie veľmi. Myslíš si, že je nejaký spôsob, ako by si sa mohol o ňu začať zaujímať? Neviem. Ako ma to nebere. Absolútne. Nie. Určite by nemali ísť voliť takí ľudia, ktorí sa o to nezaujímajú a ktorí pôjdu voliť len preto, aby išli voliť. Podľa mňa ľudia by mali ísť voliť aj preto, že chcú niečo zmeniť, chcú niečo v tej politike ukázať a chcú nejakým spôsobom presadiť tie ich názory, ktoré sú im sympatické u tých politikov. Áno, akože snažím sa sledovať politickú situáciu, pretože je veľmi premenlivá, ale je to aj veľmi náročné. Áno, zaujímam sa. A skadiaľ čerpáš nejaké informácie o tejto politickej situácii? Tak väčšinou zo správ, ktoré chodia každý večer, alebo takisto aj z rôznych nezávislých denníkov a sociálnych sietí.